Tak jo, Josef, tak mi pověz, co ti vlastně vedlo k tomu, že si zdážil tak dlouhou cestu ze Slovenska až sem do Prahy? Co byla ta tvoje motivace? Ďakujem. Takže objavil som túto komunitu ľudí, ktorú tvoria podnikatelia a sú to pre mňa osoby, ktoré majú otvorenú myseľ, otvorené vnímanie pre rast. A to je ten dôvod, prečo som tu, pretože ja som na ceste vlastnej nejakého osobnostného rastu. Chápem fakt, že sa musím stretávať s podobnými ľuďmi, aby som mohol porásť. Pretože si navzájom odovzdávame svoje skúsenosti a tak teda rastíme. Tak by mě zajímalo, jestli třeba dokážeš říct jednu, dvě věci, co jsi si tady z toho setkání odnes, nebo v čem myslíš, že ti to pomohlo? Pomohlo mi to pripomenúť si, že každý jeden z nás, ktorí sme tu prišli, rieši iné veci, je v inej fáze svojho života a že musím viac zapracovať na svojom rešpekte voči situácii jednotlivca. Potrebujem byť trpezlivejší a respektujúci k tomu, keď príde ku mne ten jeden z nás a má nejaký konkrétny dotaz, tak potrebujem byť trpezlivý, aby som ho vypočul a zodpovedal k téme.